Namaste, ahojte. Dnešná joga bude zameraná na podporu regulácie nervového systému. Takže si prejdeme úplne jednoduché základné cvičenia z jogy, ktoré nám pomáhajú zregulovať náš nervový systém, čo v praxi znamená, že učia našu nervovú sústavu, ako prechádzať plynule z jednej časti nervového systému do druhého. Čiže často, keď sme počas dňa veľmi v nejakom sympatickom móde, kedy vlastne kmitáme, potrebujeme spomaliť, tak pekne nás dajú do takého stredu a upokoja. A naopak, keď sa cítite až tak príliš vyčerpane a prepadáte do dorzálneho nervového systému, tak vtedy sú účinné tiež cviky, ktoré podporujú nervovú sústavu, aby sa vytiahla z toho dorzálu. Tak vás pozývam, urobte si pohodlné miesto, naozaj si nájdete takých 20 minút času na to, aby ste si tento čas užili. Je veľmi dôležité, aby ste sa cítili príjemne. Veľmi fajn, ak máte nejaký podsedák, vankúšik a sadnite si na ňo, nech je vyššie chrbtica, pánva, ako bedrá, aby sa vám sedelo príjemne. Ak tento set nie je príjemný, tak akýkoľvek pohodlný set, ktorý teraz môžete, prípadne môžete si dať tento úvod aj na stoličke. Tak vás pozývam, poďme si to spolu užiť. Na chvíľočku vystrieme chrbát. Ruky voľne polož na kolená, a len privri oči a zhlboka sa nadýchni a vydýchni. Možno prvýkrát dnes si zavnímal, aký je tvoj dých. Že vôbec dýchaš. Že tvoje telo neustále dýcha, aj keď ho neriadiš. A teraz pár hlbokými nádychmi a výdychmi sa začíname spájať so sebou. Uvedomujeme si len dĺžku nášho nádychu a výdychu. A vnímaj, či tvoj dých je pokojný alebo je ešte stále rýchly. Môžeš skúsiť dýchať nosom a keď potrebuješ dostať zo seba viac napätia, vydýchni cez ústa. Dlhý výdych ústami podporuje uvoľnenie tela. Uvoľnenie myšlienok, emócií, možno celkového preplnenia, ktoré nesieme často v sebe. V tomto prvom cvičení si predstav, že budeš vydychovať tak, ako keby si dýchal na zrkadlo pred sebou. Podporíme tento výdych cez zvuk H ústami a dáme zo seba všetko napätie von. Takže poďme 3 hlboké nádychy nosom a výdych cez ústa. Predĺž ten výdych, nech je čo najdlhší. A opäť nádych nosom. A ešte jeden. Tvoj hlboký nádych nosom. A výdych. Ulož si ruky voľne na kolená. Chvíľku pozoruj, ako sa teraz cítiš. Možno už cítiš, že si dosadol, dosadla viac do svojho vnútra, viac do svojho tela. A ešte nádychy, výdychy, ktoré sú plynulé, pokojné. Výborne. Polož si ľavú dlaň na srdce a pravú na podbruško. Tento znak je opäť znakom pre nervovú sústavu, že som tu, som vedomý, prítomný, že vnímam seba. A pár hlbokými nádychmi a výdychmi prepojíme náš sympatický a parasympatický nervový systém. Dlhý nádych a dlhý výdych. Som tu pre seba, robím to pre seba. Aj keď ešte pozornosť, myšlienky môžu rôzne blúdiť a postupne budú sa spomalovať a dosadať, je to v poriadku, len vnímaj, že ten dotyk dlane s hruďou je veľmi vedomý. Stále sa vráť do toho dotyku.
dotyk ťa vedie k sebe a učí nervovú sústavu, že môže sa upokojiť. Že už žiadna myšlienka, ktorá aj prúdi v hlave, nie je teraz dôležitá. Dôležitá je prítomnosť tu a teraz v sebe. Výborne, ešte jeden hlboký nádych, výdych. A prejdeme si plný jogový dých, ktorý sa skladá z 3 častí. Pôjdeme dýchať do podbrúška alebo v oblasti brucha, oblasť v strede, oblasť hrudníka až pod kľúčne kosti. Tento plný jogový dých opäť učí našu nervovú sústavu zapájať všetky stavy. Tak ako si hovoríme stále, potrebujeme sa vedieť ľahučko prelínať medzi nervovými systémami. Čiže je dôležité neostávať v jednom. A to nás práve vďaka joge učí nás joga a naše telo. Takže poďte si dať dlaň, opäť jednu na podbrúško, jednu na hrudník a chvíľku pozoruj dých do brucha. Hlboký nádych a výdych. Skús vnímať, že tvoje brucho sa zdvíha a tvoj hrudník ostáva nehybný. Ak ti to pomôže, môžeš si dať z obidvoch strán brucha, podbrúška, dlane a len vnímaj, či sa to brucho rozrastá s nádychom do priestoru. Nejdeme len dopredu, ideme do strán. Čiže vnímaj, ako sa naplňa tvoje podbrúško široko. Do celého priestoru brucha potrebujeme dostať hlboký nádych a výdych. Často, ak máme zaseknuté telo a veľa emócií zastavených v tejto oblasti, tak nevieme dýchať práve do brucha. Postupne, len pomaličkými, vedomými nádychmi a výdychmi sa tam vieme dostať. Tak ešte jeden nádych a výdych. Výborne. Poď preniesť ruky na stred tela, niekde ako nahmatáš rebrá a budeš vnímať, ako sa ti zdvíha teraz hrudník. A skús aj ten bránicový dých zapojiť a rozdýchať celú bránicu. Práve bránicový dých je ten prediel medzi sympatickým, teda parasympatickým nervovým systémom, ktorý je ventrálny, to bezpečie, a potom ten dorzálny, kde už prepadáš, kde sa odpája telo. Skúsime tam práve poslať pár nádychov a výdychov a cítiť, že tie rebrá sa rozširujú do strán, opäť do dlaní, úplne do priestoru. Tak, ešte skús 2. Hlboký nádych a výdych. Vnímaj, či ten dých naozaj ide tam. Či sa ti darí tam dostať hlboký nádych a hlboký výdych. A keď si venuješ kedykoľvek počas dňa pár takýchto nádychov do bránice, môžeš preladiť svoj nervový systém. Stíšiť ho trošku, upokojiť. Dostať sa do takého stredu, čo často je pre nás veľká výzva. Výborne. Prenesieme dlane na kľúčne kosti. Môžete si tam položiť prsty, nahmatajte si kľúčne kosti. Ja tam mám mikrofón, takže ja si dám trošku vedľa prsty, ale vy si úplne nahmatajte svoje kľúčne kosti a budeme tlačiť ten nádych alebo ťahať ho svojou prítomnosťou, vedomím až pod kľúčne kosti. Takže pomaličky nádych a vysoko, vysoko hore. Až cíť, že zapojíš kľúčne kosti a povytiahneš ich čo najvyššie. A potom pomalý, dlhý výdych. Klesajú. Uvoľňuješ možno aj trapézy, oblasť ramien. A opäť nádych. A výdych. Výborne. A ešte jeden nádych. A výdych. Tieto dýchové cvičenia krásne zapájajú a aktivujú náš nervový systém tak, aby bol vybalansovaný, aby sa reguloval, upokojoval. Dáme si plný jogový dých, takže vydýchni všetok vzduch z tela a prepojíme tieto 3 nádychy a výdychy do jedného dýchu. Čiže nádych pôjde od brucha cez hrudník až pod kľúčne kosti opačným smerom naspäť. Je to jedna vlna. Nádych a výdych. Môžeš si dať jednu ruku, dlaň na hrudník, druhú na podbrúško a vnímať, ako ide tá vlna. Čiže keď vydýchneš, vytlač všetok vzduch z brucha, aby si mohla naplniť brucho, podbrúško dýchom.
A naspäť výdych. Ťahaj to úplne celou vlnou hore, nádych a výdych. Výborne. Ešte jeden nádych a výdych. Super. Kľudne si vymeň nohy, ak potrebuješ, uvoľni a chvíľočku len pozoruj, ako sa teraz cítiš, či to dýchové cvičenie naozaj na teba zapôsobilo, ako sa má tvoj nervový systém, ako sa má tvoja myseľ teraz, či sa spomalil dých a aj myšlienky. A chvíľku len pozoruj. Výborne. Začneme takým ľahučkým vytáčaním hlavy do strán, kde už zapájame náš blúdivý nerv, vagus nerv, ktorý pomáha tiež regulovať nervový systém a vrátiť sa do toho stredu, do bezpečia, do pocitu domova, tam, kde nám je príjemne, kde sa chceme regenerovať. Jednoduchými pohybmi hlavou, nádych a výdych. Zlaď pohyb s dýchom, vytáčaš. Chrbát je vystretý, ešte dáme jeden nádych a výdych a potom pod nástred vytiahni bradu vysoko hore, pohľad hore do stropu alebo vysoko, najvyššie, ako sa ti dá. Vyťahuješ, aktivuješ takisto dráhu blúdivého nervu a výdych zatlač brada až na hrudník. Ešte dva. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Výborne. Tak, môžeme teraz povytiahnuť pod sedák, ak ste na ňom doteraz sedeli. Tak si dáme nabok a ideme trošku rozhýbať našu chrbticu, ktorá je zodpovedná za náš sympatický nervový systém. Rozkúžiš chrbát a zároveň tlačíš pánvu do zeme. Takže poď pouvoľňovať chrbát. Týmito jednoduchými cvikmi často, ak potrebuješ sa opäť vrátiť do takej príjemnej energii, trošku zmobilizovať seba. Ak príliš cítiš vyčerpanie, tak práve takým zapojením chrbtice a celej zadnej strany tela môžeš potiahnuť svoj nervový systém z toho dorzálneho prepadu. Ak cítiš už také odpájanie, prílišnú únavu často po celom dni, tak správ si pár pohybov, ktoré rozvíria energiu od kostrče až ku našemu krku, hlave. Super. Do druhej strany ideme. Rozhýbeme chrbát. Výborne. A ešte uvoľni posledný. Super. Poďte nádych. Vytiahneme sa hore. Výdych cez stred. Nádych. A výdych. Náš nervový systém, ak ho chceme regenerovať, má rád pravidelný dých, pravidelný pohyb. Takže ak ideme zladení s dýchom, ak cvičíme jogu práve v tom takom tempe s dýchom, tak je to veľmi príjemné a vyživuje nás to. Vyživuje náš nervový systém. Poďte pravá ruka, natiahneme ponad hlavu a vymeníme. Úplne pár jednoduchých cvikov, ktoré môžeš robiť kedykoľvek. Nezabúdaj dýchať. Nádych a výdych. Výborne. Prepleť prsty vzadu. Natiahni chrbát, otvor hrudník, pozri sa vysoko hore. Chvíľku podrž a naťahuj zase opäť oblasť krku. Vytiahni bradu vysoko a opäť je to aktivácia nášho blúdivého nervu, ktorý prechádza prednou stranou nášho krku po stranách a cez hrudník sa napája na srdce. Ešte jeden nádych, výdych. Chvíľku potrebujeme vždy čas, aby sme v tej polohe ostali a náš nervový systém dal signál nášmu mozgu, že sa môžeme uvoľniť, že sme v bezpečí. Výborne. Vyhrb na chvíľku do protipozície. Ostaň vyvesený. Super. Prejdeme do ďalšej polohy a to je obľúbená poloha v joge, veľmi známa mačací chrbát.
Je dôležité si uložiť dlane na šírku ramien, prsty si dajte veľmi široko od seba. Cítite tú oporu v zemi. Kolená, bedrá sú pod sebou. Pomaličky nádych, otvor hrudník a výdych zaguľať. Ten nádych nás opäť vedie do plného jogového dýchu, výdych, vytláčaš vzduch až z brucha. Týmto jednoduchým pohybom vieme celú nervovú sústavu regulovať. V ktoromkoľvek sa nachádzaš v príliš zmobilizovanom stave, či už je to sympatický, príliš nervový systém aktivovaný, čiže si v takej mobilizácii, kmitáš, riešiš veci, alebo naopak máš taký už ten prepad, vyčerpanie, odpájanie od seba, kedy začínajú tie pocity takej osamelosti, depky, tak práve pohybom cez telo vieme ten nervový systém trošku viacej regulovať a vrátiť do stredu. Prehlb pohyb až na päty a pod nádych mačka. Výdych na päty a nádych. Je dôležité všetky tieto cviky robiť veľmi vnímavo k sebe, veľmi vedome. Ak sa ti dá, prejdi až do kobry. Natiahni si čo najviac hrudník a bradu hore. Výdych, zadná strana tela, až dosadáš na päty. Nádych a výdych. Tieto cviky sú výborné ráno, ale aj večer. Rozhýbať sa. Ešte jeden nádych a výdych a zapojíme viacej kostrč a budeme krúžiť. Krúživým pohybom prechádzame pomaličky, takže aktivujeme celý náš chrbát. Dých, nezabúdaj na ten plný dých. Nádych a výdych. Uvoľníš kostrč, spodný chrbát, je to veľmi príjemné cvičenie pre našu chrbticu. Ešte do druhej strany. Ponaťahuj, tak ako ťa to púšťa. Akýkoľvek cvik, ktorý ti nie je teraz príjemný, nemusíš robiť. Zmen si trošku, zjednoduš si ho. Môžeš robiť len maličké kruhy. Úplne malé kruhy pánvou, ale vedome. Výborne. A ostávame v balasáne a ja si vezmem opäť ten vankúšik. Vy si môžete pripraviť tiež nejaký vankúš alebo nejaký yoga blok, čokoľvek, čo máte, lebo je veľmi dôležité teraz dosadnúť pre náš nervový systém. Trošku sa aktivovala a opäť ho chceme vyživiť v tom parasympatiku. Čiže opriem sa, kľudne si dám nejaký vyšší vankúš na hrudník a opriem sa chvíľku tak, že si otvorím kolená od seba, uvoľním si tým celý chrbát a cítim, že sa môžem oprieť o tú zem. Môžem dosadnúť, či už po celom dni, keď mám toho za sebou veľa. Skúsim sa tu úplne uvoľniť. Ideálne aj čelo oprieť o zem alebo o dlane. A dajte si pár hlbokých nádychov a výdychov. Ostávaj chvíľku s tým, ostávaj takto v uvoľnení. Možno úplne prirodzene cítiš, že tvoj dých sa prehlbil. Táto pozícia, je to poloha dieťaťa, je veľmi relaxačná. A práve jedna z veľkých výhod je také odovzdanie sa, kedy máme nižšie našu hlavu, ako je naše srdce. A to učí aj náš nervový systém stíšiť myseľ. Stíšiť myseľ a ostávať chvíľku v spojení so sebou. So svojím telom, so sebou samým. Len vnímať svoj dých, byť sám pre seba tu a teraz prítomný. Nechaj tá nervová sústava krásne dosadne, nech ostane chvíľku v uvoľnení. Ale samozrejme, keby ti nebola akákoľvek poloha príjemná, tak rešpektuj telo, nájdi si inú polohu. Chvíľočku ešte prehlb nádychy, výdychy. Pomaly sa
posadíme. Dajte sa ešte na chvíľku na päty. Vnímajte to, ako sedíte na pätách. Položte si dlane na svoje stehná. Uvoľni ramená a len prehlb nádych a výdych. Dosadni do seba. Ľavú ruku polož na srdce. Signál som tu. Som tu pre seba. Pravú ruku na podbrúško. Môžem sa uvoľniť. Môžem si vydýchnuť. Môžem dosadnúť do seba. Môžem sa cítiť v bezpečí. Predstav si, ako sa tvoja tvár z ľahúnka uvoľní. Možno cítiš jemný úsmev, alebo si ho predstav, že na tvojej tvári je jemný úsmev. A ten úsmev preniesť do svojho srdca. A s každým nádychom ho rozširuješ. A s výdychom do celého tela pošli úsmev, takú vnútornú spokojnosť. Namaste.